Kúria je súčasťou areálu v Markušovciach, ktorý vlastnil rod Máriášovcov. Bola postavená v polovici 18. storočia. Nechali ju vybudovať František Máriáši so svojou manželkou. Cieľom tohto projektu je okrem rekonštrukcie budovy a vytvorenia expozícií aj tvorba dlhodobej podnikateľskej stratégie, na základe ktorej môžeme kontinuálne lákať návštevníkov opakovane navštevovať toto miesto a zúčastňovať sa rôznych workshopov, tvorivých dielní a iných udalostí. Ako 70% celej tejto kúrie bude sprístupnené práve návštevníkovi, a to formou nových expozícií. Na poschodí chceme predstaviť bytovú kultúru 20. storočia. No a v ešte atraktívnejšom priestore podkrovia sa budeme venovať ľudovej kultúre a kultúre menšín, ktoré boli súčasťou tohto kraja. Projekt návštevníkom prinesie nový pohľad na múzeum, ktoré poskytne návštevníkom interaktivitu. K tomuto projektu sme si prizvali troch partnerov. Jedným z nich je spoločnosť Gagarin z Islandu, ktorá expozície dotvorí použitím prvkov rozšírenej reality.